Pekný deň želáme, vítame vás na našom poslednom, už záverečnom dieli v tomto roku Google Partners Online Product Academy. Celý rok ste sa zúčastňovali, pravidelne každý mesiac sme sa vám snažili priniesť zaujímavú tému, ktorú ste si mohli niečo dozvedieť a vypočuť si. No a ten záverečný 12. webinár sa budeme venovať naozaj dôležitej téme, ktorú nám predstaví Katka Molnárová, ktorej za chvíľočku dám priestor a slovo, ktorá vás prevedie celou prezentáciou, no a verím, že to bude pre vás zaujímavé. Takže nech sa páči, Katka, už je to tvoje. Tina, ďakujem. Moje meno je Katarína Molnárová, som z digitálnej agentúry Online Toro a venujem sa internetovému marketingu v podstate už 9. rok, všeobecne komplexnosti SEO a výkonnostného marketingu. Oficiálne pôsobím ako Google trénerka a som zakladateľkou online klubu na Ekonomickej univerzite, kde sa snažíme vzdelávať študentov v oblasti internetového marketingu a zároveň sa snažíme im dať taký komplexný pohľad na vec a vybudovať si tak budúcich online špecialistov, ktorých môžeme v agentúrach ako je tá naša a rôzne iné zamestnávať a aby v podstate pracovali na kampaniách klientov, ako ste vy. Okrem toho som založila tento rok občianske združenie s názvom Školstvo inak, prostredníctvom ktorého sa tento online klub koncept snažíme presunúť aj do rôznych iných oblastí, či už na iné univerzity alebo na iné stredné školy. A taktiež okrem toho som aj maminou 2 malých zlatých synčekov a niekedy sa cítim ako taká domáca vývarovňa, takže momentálne máme ďalšiu profesiu a som taká domáca kuchárka. Dnes sa budeme venovať problematike financovania Google AdWords kampaní, ku ktorej si v podstate povieme najviac už o chvíľočku. Dnešnú prezentáciu som si teda pripravila na tému ako efektívne pripraviť rozpočet pre AdWords. No a čo k tomu povedať na začiatok? Najčastejšie sa stretávam s 3 základnými problémami, s ktorými nás osloví klient. A to je, neviem, s akým rozpočtom začať, neviem, ako správne mixovať online aktivity a neviem, ako správne vyhodnotiť online aktivity. Toto sú 3 veci, ktoré najčastejšie počúvam od našich klientov. Keď sa pozrieme ale do hĺbky, prichádzame na to, že dôvody, prečo majú naši klienti alebo všeobecne ľudia s týmto problémy, sú veľmi časté tie, že klienti nemajú kvantifikované ciele, veľakrát v podstate majú nereálne rozpočty k stanoveným cieľom a veľakrát nepoznajú svoje max CPA za ďalšieho zákazníka. Čo je max CPA? V podstate ide o nejaké číslo, o nejaké financie, ktoré deklaruje to, koľko si môžete vlastne dovoliť zaplatiť za každého dodatočného zákazníka. Je to veľmi dôležitý ukazovateľ, ktorý pokiaľ v podstate nepoznáte, tak vás obmedzuje natoľko, že neviete stanoviť rozpočet. Možno si to budeme trošku neskôr deklarovať na konkrétnom príklade. Čím sa ale teda veľmi často stretávam, a to sa možno stáva aj vám, že príde za vami klient a povie na otázku, čo chce s tou kampaňou dosiahnuť alebo koľko konverzií očakáva, mi klient odpovie čo najviac. Tak veľakrát sa na tým pousmejem a poviem tomu klientovi v poriadku, tak na toto mám len jednu odpoveď v poriadku, teda pán klient ako zaplatie čo najviac. To je tým pádom aj k tomu čo najviac sa stanovuje aj rozpočet. Chcem čo najviac, zaplatie čo najviac. Takže vtedy potom sa na tom väčšinou trošku zasmejeme a uberieme sa tým smerom, že snažíme sa naozaj nejakým spôsobom kvantifikovať svoj predajný cieľ. Čo to znamená kvantifikovať svoj predajný cieľ? V krátkosti predstavme si, že mám e-shop s topánkami, mesačne predávam 100 párov topánok mesačne a pre rok 2016 mám taký cieľ, že chcem, aby som predávala mesačne 120 párov topánok. To znamená, že už mám konkrétne kvantifikované nejaké svoje predajné ciele na najbližší rok a na základe toho sa potom môžem odpichnúť a začať uvažovať, akým spôsobom nastavím ten rozpočet. Na to, aby som teda vedela nastaviť rozpočet, potrebujem identifikovať aj okrem toho svojho strategického cieľa aj ďalšie ukazovatele a ďalším ukazovateľom alebo takým kľúčovým ukazovateľom
sú tzv. KPIs, kľúčové ukazovatele výkonnosti. Sú to v podstate zjednodušene povedané nejaké podciele alebo jednoducho nejaké metriky, ktoré si buď v agentúre určíme, alebo si ich určíme priamo s klientom, ktoré nám pomôžu dosiahnuť ten strategický cieľ. Treba z tých 100 predaných topánok mesačne, chcem dosiahnuť 120 predaných topánok mesačne na internete a akým spôsobom to môžem dosiahnuť? Mám rôzne možnosti. Postaram sa o to, aby som zvýšila relevantnú návštevnosť na stránke, aby som zvýšila konverzný pomer a tak ďalej a tak ďalej. Podstatou je vedieť si učiť tieto kľúčové ukazovatele a my si neskôr aj teda ukážeme, akým spôsobom si ich vypočítame. Ďalšou dôležitou vecou je vedieť si správne učiť časový plán alebo nastaviť kampaň na obdobie, ktorá zodpovedá výške, respektíve dĺžke môjho nákupného cyklu. Čo to je nákupný cyklus? Je to v podstate obdobie, odkedy si vaši klienti pozerajú produkt na internete prvýkrát, či už na vašej stránke alebo na stránke vašej konkurencie, až po obdobie, kedy si váš produkt zákazník kúpi. Tento nákupný cyklus môžu mať rôzne produkty a služby rozdielny. Napríklad nákupný cyklus takého mobilného telefónu môže byť 6 mesiacov. Nákupný cyklus auta môže byť až 2 roky. Nákupný cyklus tovaru z nejakého rýchlo obratkového tovaru môže byť pár dní. Čiže v závislosti od toho, aký je nákupný cyklus toho produktu, s ktorým teda idete na internet a snažíte sa na ňu urobiť kampaň, tak v závislosti od toho by ste aj tú kampaň mali nastaviť minimálne na tú dĺžku, aká je teda tá dĺžka vášho nákupného cyklu. Prečo je to dôležité? Je to teda dôležité z toho dôvodu, aby sa nestalo to, že predčasne vyhodnotíte kampaň ako neefektívnu. Pretože sa môže stať, že keď vy si poviete, že idem do kampane, idem to skúsiť na mesiac, na 2 a vaša dĺžka nákupného cyklu, teda vášho produktu alebo služby je treba 5-6 mesiacov, stane sa to, že jednoducho tie konverzie vám nestihnú po tom mesiaci 2 ponabiehať tak, ako by pravdepodobne ponabiehali. A možno celkom úspešnú kampaň predčasne vyhodnotíte, pretože v nej nebudete mať všetky konverzie započítané. Takže tretí bod tejto pyramídy, časový plán, je naozaj veľmi dôležitý nastaviť takým spôsobom, aby v podstate odrážal dĺžku teda vášho nákupného cyklu. Potom môžeme spustiť samotnú online kampaň ako mix rôznych aktivít. Ja odporúčam najčastejšie vždycky v rámci marketingového mixu zameriavať sa na rôzne aktivity, či už so strednodobou alebo dlhodobou návratnosťou. Treba, keď spúšťame klientom AdWords kampaň, vždycky ich motivujeme, aby sa venovali aj SEO aktivitám. Naopak, pokiaľ sa klienti chcú venovať iba SEO aktivitám, motivujeme ich, aby sa vždycky venovali aj AdWords aktivitám, kde v podstate tá návratnosť tých investícií štandardne býva pomerne kratšia. A tak ďalej, a tak ďalej. Keď teda spustíme nejakú marketingovú kampaň, môžeme začať uvažovať nad tým, akým rozpočtom tú kampaň spustíme. Na to, aby sme to vedeli, si musíme identifikovať jeden z hlavných faktorov, ktoré som už spomínala, a to je v podstate max CPA, maximálna cena za akciu alebo akvizíciu. To znamená, koľko zjednodušene môžem zaplatiť za každého dodatočného zákazníka, ktorý mi príde z mojej online kampane. Na to, aby sme vedeli identifikovať max CPA, ako podnikateľ potrebujem základné údaje o výkonnosti, v podstate o nejakých mojich biznis ukazovateľoch, alebo ako to nazvať. A je to takýto jednoduchý vzorček, ktorý vyzerá teraz možno hrozivo, ale v princípe ide o tom, čo tvorí, treba si uvedomiť, čo tvorí nákupnú cenu toho produktu alebo služby, s ktorým idem na internet. Povedzme si príklad, mám teda e-shop s topánkami, ktorých predajná cena na internete je 20 €. A čiže predajná cena tovaru služby, to je ten krúžok úplne na spodu.
je vlastne 20 €. Čo všetko vstupuje do predajnej ceny týchto mojich topánok? Jednak je to nákupná cena od tých topánok od dodávateľa, potom tam vstupujú nejaké moje priemerné náklady na jednu objednávku, ktoré vypočítam ako podiel mojich celkových mesačných nákladov na chod firmy, čo sú konkrétne režijné náklady, treba mzdy, energie, nájom, alebo proste jednoducho všetko, čo vám vstupuje do tej firmy. A podiel teda priemerného počtu objednávok mesačne, čo v našom prípade bolo treba 100 objednávok mesačne. Dostanem číslo, ktoré potrebujem na to, aby som vedela identifikovať, aké tie náklady akými nákladmi teda môžem maximálne počítať, keď chcem robiť kampaň tak, aby bola efektívna. Čiže zhrniem si to ešte raz. Cenu mojich topánok tvorí nákupná cena od dodávateľa, moje priemerné, dá sa povedať, že režijné náklady na jednu objednávku a potom túto cenu tvoria ešte dva faktory, ktoré sa navzájom dajú nejakým spôsobom aj obmieniať, a to je samotný zisk a teda tie náklady na marketing. Keď ideme konkrétne k nášmu príkladu s e-shopom, dajme si, že teda priemerná cena topánok na internete je 20 €, nákupná cena topánok od dodávateľa trebárs je 5 €, priemerné náklady na jednu objednávku sú 10 €. To znamená, že vypočítala som ich ako podiel režijných nákladov, napríklad 1000 € za mesiac a priemerného počtu objednávok za mesiac, čiže 100 kusov. 1000 × 100 je 10. Svoju max CPA teda vypočítam. Priemerná cena topánok na internete 20 € mínus nákupná cena topánok 5 € mínus priemerné náklady na jednu objednávku a vyjde mi číslo 5, čiže 5 €, ktoré je zároveň aj priemerným ziskom z jednej objednávky. A práve o toto ide. Zjednodušene povedané, max CPA je v podstate môj priemerný zisk z jednej objednávky. Na to, aby kampaň bola dlhodobo efektívna, je dôležité si uvedomiť, že moje náklady na marketing by mali byť dlhodobo pod úrovňou tejto max CPA. Čo to znamená? V princípe ide o to, že čím vyššie náklady na marketing mám, tým mám nižší zisk. A zase naopak. Max CPA versus priemerný zisk z jednej objednávky. V princípe v našom príklade ide o to, že pokiaľ moje max CPA na kampaň, čiže prostriedky, ktoré som schopná dať do kampane, aby som získala jednu objednávku, sú rovné môjmu priemernému zisku, vtedy z tej kampane netvorím ani zisk, ani stratu. To znamená, že OK, zisk som teda nemám teda žiadny, ale v princípe ide o to, že mám kampaň a môže to byť niekedy výhodné, napríklad v prípadoch, keď sa snažíte budovať značku na internete a v princípe v tomto prípade, pokiaľ sa vám podarí AdWords kampaň spustiť a dosiahnuť cenu za konverziu na úrovni 5 €, ako v prípade nášho e-shopu, tak v tom prípade v podstate budujem brandovú kampaň za nulové náklady. V prípade, že chcem tvoriť zisk, tak v tom prípade maximálna cena za akciu musí byť menšia ako ten priemerný zisk z jednej objednávky, čiže v našom prípade menšia ako tých 5 €. Zjednodušene povedané, 2 € mám zisk, 3 € mám na kampaň, alebo naopak. 1 € mám na kampaň, 4 € mám zisk. Ono to všetko záleží od toho, do akej miery sa vám alebo vašim marketingovým špecialistom podarí optimalizovať AdWords kampane, aby ste dosahovali samozrejme čo najnižšie čísla tejto max CPA. No a čo v prípade, že moja maximálna cena za akciu je vyššia ako tých 5 €, v tom prípade tá kampaň môže byť pre mňa stratová. Avšak je veľmi dôležité si uvedomiť, že kampane je potrebné vyhodnocovať, už ako som spomínala, v dlhodobom horizonte, čiže kampane je potrebné vyhodnocovať minimálne po takej dobe, ako je dĺžka vášho nákupného cyklu. A veľakrát si treba uvedomiť, že kampane nemusia byť len výkonnostné. To znamená, že pokiaľ robíte brandovú kampaň a skutočne vám ide o budovanie značky,
nemá zmysel vôbec budovať nejakú stratégiu postavenú na dlhodobom efektívnom financovaní online kampaní na základe CPA, pretože jednoducho brandingu to funguje úplne ináč. Z pohľadu výkonnostných kampaní snahou každého marketéra by malo byť dlhodobé tlačenie ceny CPA pod hranicu, teda max CPA, čiže v našom prípade pod tú hranicu tých 5 eur. Max CPA sme si teda niečo povedali, ale ako plánovať teda KPI, kľúčové ukazovatele výkonnosti. Ak teda môj strategický cieľ je predať zo 100 párov topánok mesačne zrazu 120 párov topánok mesačne a viem, že napríklad môj e-shop má návštevnosť 10 000 návštevníkov mesačne, pričom konverzný pomer je 1%, taká vsúka konverzný pomer vlastne znamená to, že koľko ľudí z tých mojich 10 000 návštevníkov si reálne tie moje tenisky na internete kúpi. Keď chcem dosiahnuť ten môj strategický cieľ, že chcem predávať 120 párov topánok mesačne, v tomto prípade som si určila dva základné kľúčové ukazovatele výkonnosti a to je to, že môžem to dosiahnuť tým spôsobom, že zvýšim návštevnosť na webe na 12 000 návštevníkov mesačne, pričom sa budem snažiť zachovať konverzný pomer 1%. Ono to môže vyzerať ako samozrejmosť, ale niekedy zachovať konverzný pomer 1%, v našom prípade, to je úplne jedno, či to je 1, 2, 3, 5%, môže byť aj niekedy náročné, pretože každá online aktivita má rôzne konverzné pomery. Ale vráťme sa teda späť. Ak chcem zvýšiť návštevnosť na webe na 12 000, ako som to vypočítala. Stará dobrá matematika, stará dobrá trojčlenka. Určím si, že ak som pri 10 000 návštevníkov predávala 100 objednávok mesačne, alebo zabezpečila 100 objednávok mesačne, koľko návštevníkov teda potrebujem, aby som získala 120 objednávok mesačne, pekne si to dám do tej trojčlenky, 120 lomené 100 sa rovná x lomené 10 000, x rovná sa 12 000. Toto je jednoduchý výpočet, ako som si určila svoje prvé KPI, akú návštevnosť mám získať na to, pri zachovanom konverznom pomere, aby som teda dosiahla svoj strategický cieľ, predať 120 párov topánok mesačne. Poďme teda k druhému KPI. Druhé KPI, ktoré som si určila, bolo najmä z toho dôvodu, že som si uvedomila, alebo môže sa stať, že jednoducho tie vaše aktivity sú už natoľko bohaté, že nie je veľmi priestor na to, aby ste zvyšovali relevantnú návštevnosť za podmienok, že udržíte konverzný pomer, ale je tu priestor aj na to, aby ste zvýšili ten svoj konverzný pomer. Aký má byť zvýšený teda svoj konverzný pomer za predpokladu, že teda predpokladáme, že návštevnosť sa nám nepodarí zvýšiť a ostane rovnaká, sme vypočítali na to, aby sme teda dosiahli 120 objednávok mesačne, potrebujeme zvýšiť konverzný pomer na 1,2%. Zase rovnaký princíp, trojčlenka 100 objednávok, 1% konverzný pomer, 120 objednávok. Koľko percentný konverzný pomer musíme dosiahnuť? Vyšlo nám 1,2. Ako to dosiahneme? V princípe veľakrát stačí skutočne pozrieť sa na použiteľnosť svojich stránok, odstrániť problémové oblasti, identifikovať, odkiaľ ľudia odchádzajú zo stránky, snažiť sa zlepšiť ten proces, zjednodušiť, dovysvetľovať, ak v nákupnom procese užívateľovi nie je niečo jasné. Naozaj tých možností je veľa a veľakrát platí, nemusíte to robiť zložito spôsobom, dávať si keďaké prieskumy, drahé platené prieskumy robiť agentúrom, ale v princípe platí pravidlo 80/20. Dajte svoju web stránku otestovať naozaj svojim nejakým známym a 80% tých chýb viete vychytať úplne touto jednoduchou metodou. Takže teraz sme si ukázali, ako identifikovať kľúčové ukazovatele výkonnosti a poďme sa teda preklopiť do toho, akým spôsobom tieto dáta využiť na to, aby som vedela zadať maximálny rozpočet na svoju kampaň. Rozpočet na kampaň, zjednodušene povedané, sa rovná dodatočné objednávky, ktoré chcem dosiahnuť, krát maximálna cena za akciu, cost per action.
V našom prípade s e-shopom môžeme hovoriť o tom, že dodatočné objednávky by mali byť 20 mesačne, čiže z pôvodných 100 párov topánok na 120. Maximálnu cenu za akciu sme si vypočítali ako hodnotu, ktorá by nemala presiahnuť 5 eur. V zjednodušenom našom príklade mi vyšlo, že 20 x 5 sa rovná 100 eur, teda maximálne 100 eur môžeme použiť na kampaň s cieľom získať 20 objednávok za uvedený rozpočet. Teda 100 eur. Ako pre deklaráciu som naozaj vybrala veľmi jednoduché čísla. V skutočnosti to takéto jednoduché nie je, ale princíp je úplne rovnaký. Za takéto náklady však síce potrebujeme získať minimálne 20 dodatočných objednávok, avšak keďže naše náklady na jednu objednávku boli na úrovni max CPA, zisk sme ešte nevytvorili. Zisk začneme teda tvoriť len v prípade, že za daný rozpočet získame viac objednávok, alebo sa nám podarí cenu za akciu, teda za tú akvizíciu, znížiť pod úroveň max CPA, čiže zefektívniť kampaň. Čiže v našom prípade pod tých 5 eur. Minimálne už s týmto máme zadanie pre seba alebo pre agentúru. Že vieme, že pri týchto max CPA, ktoré sme vypočítali, máme zhruba 100 eur na to, aby sme dosiahli tých 20 objednávok. Realita je však ale veľakrát iná a keď prídeme za klientami, stáva sa to, že práve klienti majú obmedzený rozpočet. Čo znamená obmedzený rozpočet? V princípe ide o riziko nedosiahnutia svojho strategického cieľu, ktoré môže, ale aj nemusí byť pravdivé. Máme dve možnosti. Buď prehodnotíme ciele v súlade so strategickým plánom, alebo prehodnotíme svoje online aktivity. Ja sa venujem prípadu, že sa rozhodnem teda prehodnotiť svoje ciele. Keď mám obmedzený rozpočet, takisto musím poznať svoju maximálnu cenu za akciu alebo akvizíciu. Koľko potrebujem dodatočných objednávok pri takomto obmedzenom rozpočte, aby kampaň bola stále efektívna? Čiže keď sa vrátime k našemu príkladu s e-shopom, pokiaľ maximálna cena za akciu je 5 eur, vieme, že treba obmedzený rozpočet, ktorý nám dal klient na kampane 80 eur. Predefinujem si cieľa na novo a to tak, že si jednoduchou rovnicou dosadím čísla dodatočné objednávky krát max CPA sa rovná obmedzený rozpočet. Čiže dodatočné objednávky krát 5 eur sa rovná 80 eur. Dodatočné objednávky sa rovná 80 × 5. Čiže vyšlo mi, že za tých 80 eur, za ten môj obmedzený rozpočet, mám pri súčasných číslach max CPA a tak ďalej, pravdepodobne reálnejšiu šancu získať 16 párov topánok mesačne. Zase jednoduchý výpočet s jednoduchými číslami, niečo ťažšie to je samozrejme, keď sa bavíme o reálnych číslach, ale princíp je naozaj jednoduchý, netreba sa toho báť. Čo si ešte treba veľakrát uvedomiť, je to, že už som to spomínala trošku skôr, čo sa stane v prípade, že predčasne vyhodnotíte kampaň. Najčastejší prípad, ktorý som už hovorila, je, že klienti hovoria, že teda očakávajú výsledky už počas kampane alebo bezprostredne po nej. Prečo to nie je správne? Na to, aby sme nepochovali celkom výnosnú kampaň, je teda potrebné zohľadňovať niekoľko faktorov. Jeden z tých faktorov sme si už rozobrali a to je nákupný cyklus produktu alebo služby. Ale sú tu aj ďalšie faktory, ktoré treba zohľadňovať. A to je napríklad to, že samotná kampaň môže budovať veľmi silné povedomie o značke, tzv. Brand awareness. Ďalší faktor je ten, že AdWords kampaň môže napomáhať aj formou asistovaných konverzií. Ak pracujete s Google Analyticsom, asistované konverzie je nejaký ukazovateľ, ktorý vám ukazuje, aké všetky kanály sa podielali na tom, aby ten váš zákazník na tom vašom e-shope kúpil tie jedny topánky cez internet. Dovolila som si sem dať taký malý obrázok, kde je veľmi pekne znázornené, že v podstate to rozhodovanie medzi tými vašimi zákazníkmi ovplyvňuje naozaj v dnešnej dobe veľmi veľa kanálov.
A je preto veľmi dôležité robiť kampane, či už remarketingové, alebo kampane zo zdrojov, kde vaši zákazníci sú. Či už je to YouTube, Facebook, alebo jednoducho samotný Google, ktorý u nás na Slovensku má teda najväčší podiel, v Čechách je to, teda u českých kolegov je to trošku ináč. Ale princíp je ten, že tieto asistované konverzie do veľkej miery môžu byť práve zdrojom toho vášho celkového úspechu a úspechu tej vašej kampane, ktorá na prvý pohľad nemusí byť viditeľná, pretože pokiaľ budete vyhodnocovať kampaň treba priamo v prostredí Google AdWords, tak tie konverzie na základe toho, aké obdobie sú trackovateľné, veľakrát môžete odpísať, pretože ich budete vidieť len za posledných 30 dní. Nežto treba, keď berete do úvahu aj asistované konverzie, tak v rozhraní Google Analytics štandardne môžete tieto konverzie vyhodnocovať až do obdobia 6 mesiacov. Takže určite je to jeden z dôležitých faktorov, ktorý treba brať do úvahu, a to je to, že AdWords reklama nemusí byť úplne prvým zdrojom návštevy, ale teda ten konverzný proces je skutočne komplikovaný a rozhodovanie o tom, či ten váš zákazník nakúpi alebo nie, ovplyvňujú skutočne rôzne zdroje a ovplyvňujú ho aj naraz. Ďalší faktor, ktorý je dôležité zohľadniť, sú konverzie, ktoré budú realizované dodatočne. To znamená, už ako som spomínala, nákupný proces je veľmi zložitý, ale to, že niekto klikne dneska na kampaň, neznamená, že vďaka tomu nenakúpi treba zo 4 mesiace. Čiže ak by ste sa rozhodli po mesiaci, po dvoch uzavrieť kampaň ako neefektívnu, v princípe nie je to úplne správne a veľakrát aj zo skúseností môžem povedať a určite kolegovia z branže mi dajú za pravdu, že skutočne v tom systéme, v Analyticse a v rôznych iných tie konverzie skutočne nabiehajú dodatočne a keď si teraz pozriem kampaň, ktorá bežala pred XY mesiacmi, tak ten počet konverzií je vyšší, ako bol treba bezprostredne po ukončení tej kampane. No a posledný faktor, ktorý treba zohľadniť, je priama návštevnosť, či nákupy z webu, či z kamenej predajne. Dokonca som sa najnovšie dozvedela, že Google už vyvíja, alebo dokonca ho spustil nejaký nový nástroj, ktorý dokáže trackovať aj priamo otvorenie dverí na vašej kamenej prevádzke. Čiže dobré je, že budeme vedieť nejakým spôsobom časom zohľadniť aj fakt, že vaša AdWords kampaň má skutočne oveľa širší dosah ako len priamo na tých užívateľov, ktorí si kliknú tú kampaň z vášho vyhľadávania alebo teda už nejakej reklamnej siete, ale skutočne ovplyvňuje aj tých zákazníkov, ktorí sa rozhodnú nakúpiť priamo alebo prísť na tú vašu stránku priamo tým, že si zadajú do prehliadača priamo vašu webovú stránku. Takže toľko asi k refinancovaniu. Snažte sa zohľadniť všetky tieto faktory a čo z toho asi vyplýva z celého tohto nášho dnešného webináru je, že pokiaľ poznáte teda svoje čísla, viete si vyčísliť maximálnu cenu za akciu, viete si kvantifikovať KPIčka, viete si kvantifikovať strategický cieľ, poznáte svoju návštevnosť, poznáte svoje konverzie, konverzné pomery, skutočne je veľmi jednoduchý spôsob, ako môžete vyčísliť náklady, respektíve rozpočet na vašu novú kampaň. A je veľmi jednoduchý spôsob, ako môžete pripraviť teda zadanie pre agentúru alebo pre seba. Je dôležité vyhodnocovať a prehodnocovať a čím by som dnešné stretnutie uzavrela, dajte kampaniám vždy druhú šancu, napriek tomu, že sa vám môže stať, že niektorá kampaň nie je efektívna. A urobte tak vždy v prípade, keď meníte nejakú predajnú stratégiu, cenu, prípadne urobte vždycky aj vtedy tak, keď robíte nejaké úpravy na webe, lebo práve ten web môže byť zdrojom toho neúspechu. Takže z mojej strany ďakujem a ja sa s vami lúčim, prajem vám príjemné sviatky.